Ahojte všetci, tak na dnes som vám pripravila asi to najautentickejšie video, ktoré som kedy robila. Pripravíme si váhu a ideme si spraviť fajnové raňajky, desiatu alebo olovrant. Ideme na to. Takže, je to môj obľúbený snack, ktorý dosť často robím, tak dúfam, že sa aj vám bude páčiť. Neviem prečo, ale ľudia obyčajne hejtujú cereálie. Tieto som našla v Kauflande, sú čokoládové, rýžové a sú fajnové, pretože aj keď prisypem trošku viac, stále to má len 20 gramov a ukážem vám presne, o aké cereálie sa jedná. Nie je to žiadna reklama, ale naozaj nikde inde som tieto nenašla. Celé balenie má približne 750 gramov. Má to aj dobré hodnoty, celkom dobre sa aj trávia, takže nemám s tým problém. Takže vynulujem a k týmto cereáliám pridám môj obľúbený proteín alebo proteín podľa príchute. Keď nemáte proteín doma, kľudne použite grécky jogurt. Ja som prihodila 30 gramov, čiže jednu dávku proteínu, čokoládovej príchute, lebo ja milujem čokoládu, takže tak. Prilejem ešte mandlové alebo sojové mlieko, samozrejme môžete použiť obyčajné kravské mlieko. Je to približne 150 ml, 160. Keď vám je to málo, tak kľudne si to ešte preriete vodou alebo si prilejte ešte mlieko, samozrejme to bude trošku hustejšie. S vodou je to také rečie, ale verte mi, že toto zjete skôr, ako sa vám stihnú tie cereálie nabobtnať. Takže, dobre, máme to. K tomuto prihodím už len čučoriedky. Ja som dávala 50 gramov, ale vieme, že bobulovité ovocie, myslím čučoriedky, černice, rýbezle alebo jahody, majú málo kalórií, takže môžete kľudne viac konzumovať. Pripravila som aj jahody, ktoré dnes nepoužijem, ale kľudne môžete, ide jahodová sezóna. Takže teraz to až tak nevyzerá dobre, ako ste zvyknutí na mojich videách. Takže ešte vybombím strúhaným kokosom. A toto celé budete mať za málo kalórií, budete mať sacharidy, bielkoviny, tuky, všetko, čo vaše telo potrebuje. A kľudne si to môžete robiť aj každý deň. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Dobrú chuť vám prajem. Vidíme sa na budúce. Čaute!